Toto sa idú možno iba influenceri a predtým, ako budete hovoriť, že som povrchná, namyslená, nie. Ja to myslím tak, že ja som naozaj že urazená žena. Keď mi niekto, kto vytvára nejakú kolekciu pičovín, oblečenia, šije doma veci, chce poslať darček. Viete, čo je definícia darčeka? To znamená, že niekomu daruješ a neočakávaš naspäť. Chceš niekomu niečo darovať, ne? Čiže od teba pre niekoho. Tak pre Kerry kokot. Potom vždy napíšu, že za to, že mi to pošlú, mám tú značku vypromovať a urobiť z toho dačo a spraviť storky, posty, tiktoky a za to mi pošlú tepláky zadarmo. A nie, nepozdielam, choďte s tým do piče všetci. Když nejde o cash, ja nerozumím vážeč, otevíráš mu nic nejde ven. Jen koupa ho ven. A druhá vec je, keď mi píšu nejaké reštiky, že mi dajú večeru zadarmo a ja mám za to spraviť post alebo reelsko. Za nejaké lazanie zadarmo! Tako boli časy, keď som bola minži a dala som to na storku. Ale normálne za lazanie za cestovinky. Súpiš, že moja hodnota sú vyjebané lazanie.